Menší či väčší podnikatelia dnes šetria, kde sa dá. Náklady na zamestnancov sa neustále zvyšujú a podniky prepúšťajú. Sú však aj takí, ktorí pátrajú po lacnejšej pracovnej sile a vôbec nemusia chodiť za hranice Slovenska. Manuálnu prácu za menej môžu robiť aj odsúdení za mrežami, kde sedí mnoho zdatných mužov a žien, ktorí sa aj napriek svojej kriminálnej minulosti dožadujú práce. V podstate 24 hodín sú uzatvorení, 23 teda, pretože jednu hodinu majú tie vychádzky a teda odburajú stres tým pádom a zarobia si nejaké peňažky. Väčšinou sú to sezónne práce, výkopové práce, to znamená, že stavebné firmy pri nejakých betonárskych prácach sú tiež používaní na šitie obuvy, to sú vnútorné pracoviská, takisto na skladanie komponentov. Najväčšou výhodou, prečo väzňa zamestnať, sú výrazne znížené náklady. Objednávateľ zaplatí len euro 70 za hodinu vykonaných prác, prípadne to môže byť cena dohodou pri úkole. Čo sa týka odvodovej povinnosti, všetko realizujeme my. Momentálna zamestnanosť v ústave na výkon väzby a trestu odňatia slobody na Floriánskej ulici v Košiciach je polovičná. Povinnosť pracovať má každý, kto nie je práceneschopný, invalid, dôchodca a výnimku majú aj žiaci denného štúdia či rekvalifikačných kurzov. Ostatných sa snažia umiestniť v externých firmách alebo vo výrobnej hale, ktorá je priamo v ústave. Niektorí pracujú aj pre ústav samotný, ako upratovači či údržbári. Ak ich však kvôli nedostatku pracovných miest nezaradia na pracovné miesto, sú podobne ako nezamestnaní mimo ústavu jednoducho bez práce. A na čo zarobené peniaze použijú? Uhradili nejaké tie pohľadávky, či už výživné, alebo nakúpili si v bufete. Sú závislí na tabáku a káve, takže kvôli tomu. Väzňa by som zamestnal, doteraz som to síce neurobil, pretože mám dosť svojich zamestnancov, ale vraj je to výhodné. Navyše vo väzení sú ľudia, ktorí robiť chcú a to, že urobili v živote prešľap, neznamená, že by nemohli byť dobrými pracovníkmi. Mám známych, ktorí väzňov zamestnávajú a počul som len kladné ohlasy. Radka Mazáková, Televízia Naša.